Znovu zvidíte u ďalšieho videa a toto je jedna krátka informačka. Chcem vám povedať, že... Čo som to chcela povedať? Ale nerajím sa vážne srandu. Ja som si nahral Gangstera Ria. Takže poprvé, strašne sa mi to sekalo a stále mi padá hra. Ale aj tak som vám to chcel dať na YouTube. YouTube mi to označil za to, že som už také video už dal na YouTube, ale nedal. Takže YouTube mi to nechce dovoliť dať na YouTube. To je vážne čudná veta. Takže, ja som sa rozhodol nahrávať Gangster Vegas. Dúfam, že to pôjde. A keď to aj tak nepôjde, tak budem musieť dať nový svet a to bude Minecraft Creative, alebo možno, že to bude aj Survival, ale podľa mňa Creative je lepšie. Tam budem aj stavať nejaké veci, blbosti, čo ja viem, postaviť tam McDonald's a také veci, poznáte. Takže, to vám môžem povedať. A chcel som vám povedať, že bude to už lepšie tieto videá robiť, nie že stlačím a tak to budete hneď vidieť. Je to pekne nastrihám, aby ste to mali pekne najlepšie, v najlepšom pohľade. To vám môžem povedať a môžem povedať iba díky, že ste pozreli toto video. Majte sa pekne, čo ja viem, všetkým prajem, neviem čo, ten, kto má dneska meniny, to vám prajem všetko. Tak díky, že ste pozreli toto video a čo?